22. februára minulého roku o 9:30 hodine som z tohto miesta povedal toto, čítam. Všetci sme presvedčení, že spolu s Američanmi porazíme Rusko. A opýtal som sa, čo keď to Rusko neporazíme? Máme aj alternatívu B? A tá alternatíva B je už tu. Dnes vieme všetci, že Rusko neporazíme. Prestaňme preto posielať zbrane na Ukrajinu, prestaňme posielať a podporovať zabíjanie Slovanov. Pretože ak neprestanete, môže sa stať, že my Slovania sa spojíme, brat s bratom, a ja verím, že sa raz spojíme a zo západnej Európy urobíme trávnik. Od Tatier, Šumavy až po La Manche, trávnik. A verím, že toto nikto z nás nechce. Vojna na Ukrajine je problém Spojených štátov amerických a ich globálnych záujmov. Európska únia je len vazalom Spojených štátov amerických. Začneme rokovať o miery, ale bez Američanov. Prestaňme so zabíjaním ľudí. Thank you. Shut up. Shut up. Please